Ahoj priatelia, ďalšia ochutnávka. Ukážem vám nemovitosť, ktorá je k nájmu a je tu spousta izieb, bazén, kuchyňa, fitko, všetko vám ukážem. Je to ideálne pre partu ľudí alebo niekoľko rodín a my sa na to ideme pozrieť. Back at the start, you built a home inside my heart. Grill, vařič, lednica s mrazákem a fitko. To fitko vyzerá dobře. All of the tables and all of the chairs, they were ours. Then something changed, then something shifted. I was pushed down. There was no room for me. Nachádzame sa priamo v centre Puerto Jiménez. Je to mestečko, ktoré má svoju vlastnú nemocnicu, políciu, hasičov a samozrejme letisko. Takže sme od letiska zhruba 10 minút pešou chôdzou. Back at the start, you built a home inside my heart. Máme teda k dispozícii 4 samostatné apartmány plus hlavný dom a to znamená, že máme k dispozícii 8 queen postelí. To znamená, že teoreticky sa tu dá ubytovať 16 ľudí. Then something shifted. I was pushed down. There was no room for me in my life, you'll see. I'm all out of love. I'm all out of grace. I'm all out of feeling this way. I'm all out of hate. Súčasťou celého komplexu je kryté a uzatvorené parkovisko. Heartbreak has replaced everything that was. Now I'm all out of love. I used to be blonde, I used to be pretty, I used to be fun. Takže přátelé, jestli hledáte luxus v exotike, tak tady toto je k dispozícii. Takže pokiaľ vás táto nabytka zaujala, ľudia píšte do komentárov alebo na môj mail a ja predám kontakt a všetko dôležité sa dozviete priamo od majiteľa. Čau.